Ja som Claire. Dneska by som vám vlastne chcela povedať takú ďalšiu dosť dôležitú informáciu. A to také, že môj hlavný kanál, teda LPS Claire, tak trošku sa vyskytol menší problém s pripojením, že sa do toho vôbec už neviem pripojiť. Takže odteraz bude môj hlavný kanál tento. A sem budem natáčať aj všetky videá, seriály a toto, takže celé sa to mení a to je vlastne všetko, čo by som o tomto chcela povedať. Toto je také krátke info a prepáčte, že sa mi teraz nevie zaostriť kamera, lenže to znamená, čo naozaj narýchlo a v skutočnosti sa vôbec nevolám Claire. Táto čivava je Claire. Áno. Takže, to je všetko. Lebo neviem ešte na aké meno sa toto zmení, ale viem, že toto bude môj hlavný kanál, tak ahojte a dúfam, že sa vám môj kanál bude páčiť. Ahojte.